asi pred 3 rokmi. Ešte som nepoznal vôbec palinu ako liečivo onkologických pacientov. Najprv v Amerike, potom sa to otestovalo v Číne, v Japonsku, v Rusku a všelikde po svete a vychádza z toho, že palina, teda sú tam 3 paliny, ročná, práva a dračia, tá známa ako estragon v potravinách, tak tieto výťažky sú v podstate od dávna známe ako liečivo na maláriu, proti žalúdočným a parazitickým tvorom v našom tele. No a tretí účinok tohoto prírodného liečiva je práve najsilnejšie prírodné onkoliečivo. Až tak silné, že jedna jediná dávka, malá lyžička, ktorú za deň vypijete v nápoji, zničí okolo 60% tej rakoviny, aj keď je roztrúsená. Druhý deň okolo 90% a na tretí deň by ste mal byť čistý, ale doporučujem vždy z tohoto palinového výťažku, ktorý voláme detox, 14-dennú kúru na začiatok, pretože chceme, aby boli vyhnané z tela aj parazity, ktoré môžu tú rakovinu alebo aj iné choroby v tele udržať a rozšíriť aj potom, čo samotná rakovina je zničená. Ako to užívať, aby to bolo čo najúčinnejšie. Skôr, než si dáte tú prvú flaštičku detoxu, doporučujem predtým vždy si vyčistiť tráviacu sústavu, pretože keď vy chcete, aby tie látky účinne prenikali do vášho tela, tak tráviaca sústava de facto musí byť maximálne čistá. A preto doporučujem jednodennú vyplachovaciu kúru. Treba si pripraviť zhruba toľko litrov slanej, 4% soli treba dať, čiže na liter 4 deka soli, rozpustiť a popíjať celý deň asi toľko litrov, koľko 10 kg máte. To je prvý krok. Keď chcete, aby tie účinky výťažkov z paliny koncentrovaných v mede a samozrejme sú tam ešte aj ďalšie látky, ktoré zvyšujú synergiu, prešli cez tráviacu sústavu do krve, do lymfy, do všetkých šťav, do tela a rozptýlili sa tak, aby sa dostali všade aj do vášho mozgu a zlikvidovali všetky parazity a rakovinu. Druhý krok je potom, keď 2 týždne to zvládnete, treba prejsť na výťažky z húb drevokazných, ktoré ja volám zdravoše a tam platí to isté pravidlo, 1 lyžička denne, do nápoja, ktorý popíjam celý deň a môžem to robiť do nekonečna. Nemôžete ten med zjesť naraz, ráno povedzme tú lyžičku prehltnúť a zapiť a potom čakať, že to bude účinkovať celý deň. Čiže popíjať to treba takým spôsobom, že po glgoch, po 2, maximálne po 3, celý deň a hlavne po jedle. Dávam si ich do probiotického a prebiotického nápoja, ktorý sa volá kombucha, ale vodná kombucha, nie je tá, ktorá sa robí v mlieku, alebo tibetský kefír, alebo tiež vodný kefír, skrátené tibi. Je to v podstate zmes húb, riaz a baktérií, ktoré vo vode alebo v tom čaji, ktorý doporučujem zase podľa toho typu choroby, keď ste onkologický pacient, tak onkologické čaje a v nich sa ten cukor vedia premeniť na tie probiotické a prebiotické baktérie, do ktorých potom vložíte tú lyžičku medu s výťažkami, či už paliny alebo húb a môžete sa kurírovať celý deň. No a navyše, tým, že tieto prírodné liečivá v mede sú založené na posilnenie imunity, de facto sú aj liečivom proti všetkým infekčným ochoreniam, včítane koronavíru. Takže dneska by sme mohli povedať, že máme na Slovensku 5 miliónov pacientov. Hovorím ľuďom, keď vy sa nepostaráte o to, aby ste boli zdraví, ani Pán Boh vám